Čo ak sa veda za trakčnou terapiou penisu skrývala priamo pred očami celé 10 ročia, nie v trendoch mužského zdravia, ale v skutočnej lekárskej praxi? Tu je pravda, toto nie je žiadny humbuk. Je to založené na expanzii tkaniva, medicínskej technike, ktorú chirurgovia používajú už od 50. rokov na rast novej kože a mäkkých tkaní. Tento proces sa nazýva mechanotransdukcia, pričom bunky reagujú na kontrolované napätie vyvolaním rastu. To zahŕňa delenie buniek, produkciu kolagénu a tvorbu nového tkaniva. Vaše telo sa len tak nenaťahuje a nevracia sa hneď do pôvodného stavu. Pri neustálom napätí prechádza tkanivo trvalou zmenou, procesom známym ako plastická deformácia. Tento princíp sa už používa v rekonštrukčnej medicíne na liečbu popálenín, opravu jaziev a dokonca aj na pooperačnú rekonvalescenciu. Penilná trakčná terapia jednoducho aplikuje túto overenú vedu pomocou neinvazívneho externého zariadenia. Klinické štúdie vykazujú merateľné výsledky, zvyčajne od 1,3 až po viac ako 2 cm pri pravidelnom používaní. Tu prichádza Size Genetics, systém navrhnutý presne na základe týchto medicínskych princípov. Ak hľadáte niečo skutočné, nesledujte humbuk, riaďte sa vedou. Čo sa týka bezpečnosti, toto nie je niečo, čo by ste